Tento rozjasňujúci krém hydratuje, vyživuje, spevňuje a chráni pokožku. Koriguje vrásky a zabraňuje vzniku nových. Pôsobí proti starnutiu a má silný obnovujúci a protistresový účinok. Je vhodný pre všetky typy pleti. Má mimoriadne dobrý účinok na pokožku u ľudí starších ako 30 rokov. Kaviár z Belugy je exkluzívny prostriedok proti starnutiu. Obsahuje výživné a regeneračné zložky a obnovuje pokožku na bunkovej úrovni. Má vysoký obsah esenciálnych aminokyselín, jódu, stopových prvkov a mnohých iných dôležitých zložiek, ktoré podporujú rozmnožovanie buniek a regeneráciu pokožky. Krém hydratuje pleť do hĺbky, obnovuje jej pružnosť a hebkosť a zvyšuje jej prirodzenú krásu a jas. Ľahko sa rozotiera a veľmi dobre sa vsakuje do pokožky. Krém aplikujte večer na dobre očistenú pokožku tváre a krku a ľahko masírujte.